Možno si spomínate na reportáž z júla minulého roka, kedy sme vás informovali o rekonštrukcii kaštieľa v Chtelnici. Dnes vám prinášame správu o tom, akým čulým životom ožívajú múry tohto kaštieľa. Chtelnický kaštieľ ožíva kultúrnym životom. Od oficiálneho otvorenia zrekonštruovaných častí v júni minulého roku sa v priestoroch dvoch bášt a pivníc zorganizovalo už niekoľko zaujímavých besied, koncertov a vernisáží. Prezentovali sa tu najmä domáci cestovatelia, speváci, hudobníci, drevorezbári, maliari a fotografi. Chtelničania nemusia chodiť za kultúrou niekoľko desiatok kilometrov, ale majú ju doma, tak povediac pod oknami. Zriadila sa Malokarpatská galéria a regionálne múzeum, ktorých programovú náplň v úzkej spolupráci s obcou vytvára novozriadený klub regionálneho umenia a histórie v Chtelnici. Sme to vlastne vycítili, že je tá správna doba mladým dať príležitosť, lebo tam je študentkou aj naša rodáčka, chtelničanka Peťka Bašnáková, ktorá je aj členkou našho klubu. V sobotu 25. marca sa konala v poradí už 7. fotografická vernisáž pod názvom Kúsok spolu, na ktorej sa prezentovali študentky 4. ročníka fotografického oddelenia Školy užitkového výtvarníctva Jozefa Vidru z Bratislavy so svojou učiteľkou a medzinárodne známou fotografkou Juditou Čáderovou. Keďže som rodáčka z Chtelnice a som veľmi hrdá na to, že tento kaštieľ sa dal do takéhoto poriadku, ako mi, pretože predtým bol v hroznom stave, tak na jednej schôdzi klubu regionálneho umenia sme sa rozprávali, kto by ďalší mohol mať výstavu práve v týchto priestoroch, v tejto galérii, a mňa napadlo, že by sme tu mohli pozvať moju pani profesorku Čáderovú, ktorá je veľmi významná a veľmi dobrá slovenská fotografka. Kúsok spolu vznikol ten názov z toho, že sme strávili nejaký krátky čas v ich živote, aj v mojom živote vlastne nie veľmi dlhý čas, kúsok spolu. V Chtelnici žije jedna z našich študentiek z toho 4. ročníka, ale nielen to, ona je tak nadšená tým miestom, kde žije, a dokáže to tak pekne sprostredkovať, že som naozaj začala byť zvedavá a povedala som si, že musím sem raz prísť. Mladé fotografky sa tematicky podľa zadaní na vyučovacích hodinách snažili priblížiť svoj spôsob videnia sveta, ľudí, zvierat, predstav. Vernisáž otvorila folklórna skupina Rodina Hlbockých a Richard Gočal, ktorý je tiež študentom Školy užitkového výtvarníctva Jozefa Vidru. Fotokulisa mladých dám vytvorila príjemnú atmosféru pre stretnutie všetkých, ktorí sa rozhodli sobotný podvečer stráviť v Chtelnickom kaštieli. Obec už teraz pripravuje ďalšie podujatia pre domácu i širokú verejnosť. V tomto roku sa pokúsime zorganizovať Terezianske slávnosti 5. augusta s historickým sprievodom, s príchodom Márie Terezie, s divadlom na nádvorí kaštieľa, s predstavením hry nášho režiséra Emila Piešťanského pod názvom Kontesa. Spolu s tým samozrejme bude aj koncert. Čiže chceme priblížiť ten život v tomto prázdninovom sídle RDDovcov tak, ako pri návšteve Márie Terézie mohol vyzerať. Pre Západoslovenskú televíziu Veronika Chrvalová.